Len pred pár dňami Američania spustili bezprecedentnú operáciu v hlavnom meste Venezuely v Caracase, počas ktorej špeciálne jednotky Delta Force zatkli prezidenta Venezuely Nicolasa Madura a exportovali ho do Spojených štátov amerických na súd. Tomu predchádzalo Trumpovo divadlo s 15 000 vojakmi, množstvom lietadlových lodí a torpedoborcov a riadenými strelami. Ide o najväčšie nasadenie amerického námorníctva v regióne od americkej invázie do Panamy v roku 1989. Trump obviňuje Madura z vedenia drogového kartelu Cartel de los Soles. No Maduro popiera, že je vodcom kartelu a obvinil Američanov, že zneužívajú tzv. Vojnu proti drogám ako zámienku na pokus o jeho zosadenie a získanie rozsiahlych venezuelských ropných rezerv. Nebudeme sa v tomto videu prioritne venovať geopolitickým kontextom a dôsledkom či príčinám, keďže medzinárodné vzťahy nie sú úplne moja šálka kávy a skôr by to bolo tak na debatu pri pive. Ale povenujme sa naopak ekonomickému príbehu Venezuely, respektíve jej úpadku, ktorý je doslova fascinujúci, keďže je to krajina s nesmiernym nerastným bohatstvom. Venezuela sa môže pochváliť obrovskými zásobami vzácnych zemín, rozsiahlými plochami ornej pôdy a najmä krásnymi karibskými plážami, ktoré môžu lákať zahraničných turistov, teda mohli. Na prvý pohľad má táto juhoamerická krajina všetko, aby sa v nej dalo žiť ako v raji. V skutočnosti ide o príklad ekonomického diletantizmu. V krajine s najväčšími zásobami ropy na svete je žiaľ politika prepletená so systémov korupciou. Za uplynulých 10 rokov z krajiny emigrovalo takmer 8 miliónov obyvateľov, čo spôsobilo demografickú krízu, keďže krajina stratila v relatívne krátkom čase viac ako 20% ľudí. V súčasnosti žije vo Venezuele asi 28 miliónov ľudí. Venezuela to mala v 70. rokoch naštartované veľmi dobre. Vo volebnej kampani v roku 1973 právnik a bývalý minister vnútra Carlos Andrés Pérez načetol víziu veľkej Venezuely, ktorá bude bohatá, sebestačná a suverénna. A voliči mu uverili. Súčasne uspela aj Pérezom vedená strana Acción Democrática, ktorá získala väčšinu v Národnom kongrese a silnú pozíciu v regionálnych zastupiteľstvách. Cesta k znárodneniu ropných zdrojov bola otvorená. V roku 1975 až 76 Venezuela znárodnila ropný priemysel, ktorý bol v majetku zahraničných ťažobných spoločností, ako je americký Exxon, Shell či Mobil Oil. Hlavným dôvodom bola snaha o tzv. Ekonomickú suverenitu a maximalizáciu ziskov z ropy a blížiaci sa koniec platnosti starých ťažobných koncesí, ktoré mali zahraničným ťažiarom pôvodne vypršať v rokoch 1983 až 84. Štát sa rozhodol proces urýchliť, aby získal kontrolu ešte skôr. Všetko bolo starostlivo pripravené a zahraničné ťažobné spoločnosti boli vyplatené relatívne férovo, takže nenasledovali spory ani arbitráže. V 70. rokoch počas dvoch ropných kríz cena ropy vyslila nahor, až štvornásobne. Z toho sa mali stavať školy, nemocnice, diaľnice a budovať priemysel, aby krajina nebola závislá len na rope. Prezident Pérez ropný sektor zveril zo zahraničných firiem pod novovytvorenú štátnu spoločnosť PDVSA, Petróleos de Venezuela. Do vedenia boli dosadení jemu blízki ľudia, ale časť zamestnancov pochádzala aj z USA, čím sa zaistila aspoň odborná kontinuita. Produkcia sa držala na 3 milióny barelov denne. Venezuela bola vtedy jedným z najvýznamnejších členov ropného kartelu OPEC a darilo sa jej. Zo všeobecného nadšenia z ropnej nezávislosti Venezuely sa však stal postupný úpadok. Po znárodnení v roku 1976 fungovala štátna firma veľmi efektívne, pretože jej bolo dovolené ponechať si značnú časť ziskov na reinvestície, ako je údržba vrtov či prieskum nových ložísk. Lenže počase ropná spoločnosť chytala rany a profitabilita začala trpieť. Štátnemu podniku dávali politici ďalšie a ďalšie úlohy v oblasti sociálnej spravodlivosti. Z firemných peňazí sa stavali spomínané cesty, nemocnice či vodovody a PDVSA fungovala aj ako regionálna rozvojová agentúra aj v zahraničí, čím si Venezuela snažila vydobiť vplyv. Politici si z firmy spravili doslova bankomat. Venezuela mala napriek tomu kopec peňazí a za Péreza sa rozpočtové príjmy strojnásobili, ale súčasne explodovali aj štátne výdavky. Aj v dobách vysokých cien ropy sa deficit rozpočtu vyšplhal k 4% HDP. A rýchlo rastol aj zahraničný dlh. Import prudko rástol, ale Venezuela prakticky všetko dovážala. Dokonca aj potraviny, ktoré si mohla vyrobiť. Obyvateľov trápila inflácia a z Venezuely sa stávala drahá krajina. Vznik tohto videa podporil broker XTB, ktorý sa v posledných rokoch stal atraktívnym prostredníkom pre vstup na finančné trhy. V prípade, že chcete investovať do akcií či širších ETF-iek, tak XTB je výhodné z hľadiska poplatkov. V súčasnosti za držbu a obchody zaplatíte skoro nič. Cez XTBčko investujem aj ja osobne.
Širšie som sa platforme venoval vo videorecenzii, ktorú nájdete na tomto kanáli a v pravom hornom rohu videa. V súčasnosti XTBčko, tak ako každý rok, posiela Market Outlook, kde sa dozviete o tom, aký sa predpokladá ekonomický vývoj na Slovensku, v Európe či USA a rovnako sa špecificky venuje aj jednotlivým sektorom, ako sú napríklad commodity či AI. Celý 41-stranový report si môžete stiahnuť z linku, ktorý vám prikladám v popise a pripnutom komentári tohto videa. Ďalšia vláda síce ešte zažila rekordné ceny ropy po islamskej revolúcii v Iráne, čo bola druhá ropná kríza v 70. rokoch, ale na obzore už sa rysovala hrozba v podobe konkurencie nových ťažiarov mimo OPECu. To viedlo k výraznému poklesu cien ropy. Pre Venezuelu to bola pohroma. Už v roku 1983 sa rozpočet znížilo tretinu a to bol stále len začiatok. Nižšie ceny Venezuela nemohla kompenzovať väčšou produkciou. Ako jeden zo zakladajúcich členov OPECu ani nechcela, aby ropou nezaplavila trh, čo by jej cenu tlačilo nadol. Problém bol ešte inde. Štátna ropná spoločnosť PDVSA bola vybrakovaná a začali jej chýbať financie na rozšírenie ťažby. Jej investície mierili predovšetkým do spracovania a skladovania ropy. Po Čiernom piatku 18. februára 1983, keď ropa prudko klesla, musela vláda prudko devalvovať menu. Ropný sen sa zrazu skončil. V roku 1970 sa vďaka exportu ropy stala Venezuela najbohatšou krajinou v Latinskej Amerike a jednou z 20 najbohatších krajín na svete, s vyšším HDP per capita ako Španielsko, Grécko alebo Izrael. Venezuelskí zamestnanci mali najvyššie príjmy v Latinskej Amerike. Kolaps trhovej ceny ropy v 80. rokoch spôsobil prudký prepad HDP a HDP pokleslo a inflácia dosiahla 6 až 12% v rokoch 1982 a 1986. V roku 1989 inflácia vyskočila na vyše 80%, na čo prezident Carlos Andrés Pérez reagoval znížením vládnych výdavkov a otvorením trhu. Výsledkom boli rozšírené protesty v meste Caracas, známe ako Caracasov. V roku 1975 Venezuela síce zakázala súkromné vlastníctvo v ťažbe a obchode s ropou, ale už nejakých 15 rokov na to sa ukázalo, že by sa zahraničný kapitál zase hodil. Ako inak zvýšiť produkciu ropy a modernizovať sektor? Privatizácia PDVSA síce bola tabu, ale zahraničné firmy mohli ťažiť v spolupráci s ňou. Ropné koncerny ako Chevron, ExxonMobil či BP opäť v krajine investovali a ťažba rástla až tesne nad úroveň pred znárodením. To sa ale čoskoro zmenilo po nástupe Huga Cháveza v roku 1998. Najprv vymenil vedenie PDVSA a po potlačení generálneho štrajku vykonal masívne čistky. Prepustených bolo 19 000 zamestnancov, teda zhruba polovica zamestnancov tohto štátneho gigantu. Nahradili ich Chávezovi priaznivci. Vláda pumpovala peniaze z ropy do sociálnych projektov, ku ktorým sa však prisali posluhovači režimu a peniaze si dávali bokom. Štátny ropný gigant sa stal nástrojom jeho revolúcie, ale prišiel o profesionálne vedenie. Investície do ťažby a údržby ďalej klesali a za Chávezovho nástupu Madura spolitizovaná PDVSA nezvládala ani bežnú prevádzku. Štátna firma sa stala odkladiskom neschopných režimových kádrov. Viedlo to k postupnému odchodu žiadaných profesionálov do zahraničia a úpadku štátnej firmy. 2 roky pred prelomom milénií, keď Chávez vyhral voľby, Venezuelčania ťažili 3,1 milióna barelov ropy denne. Keď bývalý dôstojník v roku 2013 umieral na rakovinu, boli to už len 2,3 milióna barelov. Za Madura zošup pokračoval ešte radikálnejšie. V najhoršom v roku 2020 sa ťažba dostala na iba 336 000 barelov denne, čo je úroveň, ktorú krajina dosahovala v 40. rokoch. Vďaka technickej pomoci zo spriateľených štátov z Ruska, Iránu a Číny ťažila v roku 2024 Venezuela 900 000 barelov, ale aj tak musela časť pohodných môd dovážať, predovšetkým z Iránu. No a Venezuela napriek tomu extrémne dotuje ceny pohodných látok a má jedny z najlacnejších cien benzínu na svete vďaka rozsiahlym vládnym dotáciám. V septembri 2025 bola cena 95 oktánového benzínu 0,84 venezuelského bolívaru za liter, čo je menej ako 1 cent u nás. V roku 2025 sa ťažba ropy oproti predošlým rokom zlepšila a Venezuela ťaží viac ako 1,1 milióna barelov denne. Pomohlo k tomu aj obnovenie licencie americkej ťažiarenskej spoločnosti Chevron v lete, čo schválila Trumpová administratíva. Chevron loboval za obnovenie licencie s argumentom, že pokiaľ bude nútený odísť, získajú v ropnej krajine ešte väčší vplyv Čína a Rusko. Ťažba Chevronu aktuálne predstavuje takmer štvrtinu venezuelskej produkcie ropy. Aj keď Trumpová administratíva ešte pred zatknutím zintenzívnila svoju vojenskú aktivitu zameranú na Madura, americké vojnové lode ale umožňovali tankerom prepravujúcim ropu spoločnosti Chevron dostať sa do Spojených štátov amerických. Dôvodom venezuelského pádu sú predovšetkým vlády ekonomických dilentantov Cháveza a Madura.
Počas vlády Cháveza dosiahla ropa historicky najvyššiu hodnotu, viac ako $100 za barel. Miliardové príjmy z exportu ropy umožnili vláde financovať sociálne programy a dotácie na potraviny. S poklesom trhovej ceny ropy sa stali tieto programy neudržateľné. Chávez reagoval znárodnením súkromných spoločností a stanovením fixnej ceny na kľúčové výrobky, potraviny a lieky, čo je v podstate to najhoršie, čo môžete v kríze spraviť. Tieto produkty sa síce stali oficiálne lacnejšími, avšak až pod cenu výroby alebo nákupu. Výsledkom bolo, že tieto produkty sa vytratili z obchodov a objavili sa na čiernom trhu za ceny o mnoho vyššie. Od roku 2013 sa prezidentom Venezuely stal Nicolás Maduro, ktorý pokračuje v ľavicovej politike Huga Cháveza. Od roku 2014 vláda odmietala poskytovať ekonomické údaje, čo komplikuje ich sledovanie. Inštitúcie monitorujúce finančnú situáciu tak závisia na údajoch z externých zdrojov. Maduro v politike Cháveza pokračoval, čím krajinu priviedol k hospodárskemu kolapsu, keď v obchodoch chýbajú základné produkty z potrebného koša ako mäso, mliečne výrobky alebo toaletný papier. V roku 2013 so začiatkom Madurovho mandátu začal trvalý ekonomický pokles, s ktorým sa rapidne zhoršovalo zdravotníctvo, školstvo a bezpečnosť. A začal extrémne rásť aj dlh krajiny. Krajina je v bankrote od konca roka 2017, keď nezaplatila investorom za emitované štátne dlhopisy a dlhopisy vydané štátnou ropnou spoločnosťou. Analytici odhadujú, že Venezuela má približne $60 miliárd nesplatených dlhopisov, zatiaľ čo celkový zahraničný dlh vrátane záväzkov štátnej firmy, bilaterálnych úverov a arbitrážnych rozhodnutí predstavuje zhruba 150 až 170 miliárd dolárov v závislosti od toho, ako sa počítajú úroky a rôzne súdne rozhodnutia. Medzinárodný menový fond odhaduje nominálny hrubý domáci produkt Venezuely na približne 82 miliárd dolárov, takže pomer dlhu k HDP je medzi 180 až 200%. Napríklad Slovensko má dlh vyše 60%. Venezuelu súžuje to, čo ekonómovia nazývajú holandská choroba, pri ktorej si vláda vytvára nezdravú závislosť od vývozu prírodných zdrojov na úkor iných sektorov. Holandská choroba je ekonomický jav, pri ktorom náhly boom v jednom sektore, často je to ťažba prírodných surovín, vedie k posilnení domácej meny, čo poškodzuje ostatné exportné sektory od priemyslu cez poľnohospodárstvo. Dôvodom je fakt, že drahšia mena voči zahraničným menám znevýhodňuje exportné produkty a zvýhodňuje naopak import. V konečnom dôsledku zvyšuje nezamestnanosť a robí ekonomiku závislou od cien jednej komodity. Tento termín zaviedol časopis The Economist ešte v 70. rokoch, keď opísal problémy holandskej ekonomiky po objavení veľkých ložísk zemného plynu v 50. rokoch. Venezuela financuje väčšinu svojho vládneho rozpočtu z príjmov z ropy. V roku 2024 sa odhadovalo, že príjmy z vývozu ropy a dane platené štátnou ropnou spoločnosťou tvorili približne 58% štátnych príjmov. Zvyšok tvorí ropný koks alebo kovový šrot. Z potravín vyváža ryby, morské plody, najmä krevety či tropické ovocie ako ananás či avokádo. Ekonomika krajiny je už viac ako 4 desaťročia veľmi turbulentná a jej HDP sa od roku 2014 do roku 2024 znížilo viac ako 70%. V roku 2023 však administratíva amerického prezidenta Joe Bidena zmiernila niektoré sankcie na ropu, čo viedlo k rastu HDP v ostatných 3 rokoch na úrovni okolo 5 až 8%. Historicky boli Spojené štáty najväčším odberateľom venezuelskej ropy. Tento vzťah bol vybudovaný na relatívnej geografickej blízkosti a špecifických potrebách amerických rafinérií. V súčasnosti až 80% venezuelskej ropy končí v Číne. Aby sa však venezuelská ropa dostala do Číny, náklad prechádza neprehľadnou sieťou, ktorá sa snaží vyhnúť sankciám a zahŕňa obchodníkov, sprostredkovateľov a tankery. Každý zaistený tanker alebo stupňujúci sa spor s Trumpovou administratívou znižuje príjmy štátu potrebné na dovoz potravín a liekov. Orientácia Venezuely na Čínu môže byť pre Trumpa najväčšou hrozbou z geopolitického hľadiska. Venezuela v súčasnosti exportuje ropu aj na Kubu, čím pomáha podporovať ekonomiku ďalšieho karibského štátu, ktorý Washington považuje za nepriateľský voči záujmom Spojených štátov amerických. Ďalším problémom pre Američanov je, že Maduro sa opakovane vyhráža prevzatím regiónu bohatého na ropu v susednej Guajane. Americký ropný gigant ExxonMobil prevádzkuje konzorcium, ktoré má pod sebou nedávno objavené zásoby. USA majú záujem na tom, aby tieto hrozby zastavili v počiatku a zároveň si zabezpečili vplyv nad ropnou veľmocou. Trump, možno viac ako ktorýkoľvek iný americký prezident v nedávnej histórii, totiž vníma zahraničnú politiku optikou zabezpečovania strategických prírodných zdrojov. Američania môžu tvrdiť, že budovanie ich vojenskej sily v okolí Venezuely je primárne o riešení drogových problémov, ale ropa môže byť pre Trumpa ešte perspektívnejšia. Tak tomu bolo aj pri Ukrajine, keď chcel sa dostať k nerastným bohatstvám a podobne to bolo a ešte stále je aj pri Grónsku.
Politická kríza so Spojenými štátmi sťažuje Venezuelčanom už tak ťažký každodenný život. Venezuelská mena stráca na hodnote v dôsledku politickej neistoty. Rozdiel medzi oficiálnym kurzom 270 bolívárov za dolár a reálnym je až 1:480. Bolívar v roku 2025 znehodnotilo 80%, avšak slovo inflácia v slovníku vlády oficiálne neexistuje. Ale venezuelské finančné observatórium, čo je think tank koordinovaný skupinou opozičných ekonómov, odhaduje, že inflácia dosiahne do konca roka medziročne 590%. Medzinárodný menový fond hovoril v októbrovom výhľade o inflácii vo Venezuele na úrovni 270%. Všetko ale v súčasnosti zmenilo zatknutie prezidenta. A tak je zbytočné predikovať, čo bude nasledovať. Neostane nám nič iné, ako čakať. No a nezabudnite, keď sa vám video páčilo, dajte mu like a tomuto kanálu odber, aby ste žiadne ďalšie video nezmeškali. No a keď ma chcete podporiť, môžete mi kúpiť kávu.